Čiže ak to dám na podlahu, tak mám pocit, ako keby sa mi zasekla doska v jednom bode nahrávky. Hej, ten zvuk je hrozný. To je výčitka, ktorú musím povedať, prejav toho motora s tou prevodovkou dokopy je strašný, keď naozaj potrebujete zrýchliť. Ale ako náhle potom jazdíte bežne ustálenou rýchlosťou, alebo to bude mesto potom aj na diaľnici, tak skoro neviete, že tu máte motor. Aj napriek tomu, že to je 2,5, tak ho není skoro vôbec počuť. Ak samozrejme znovu potom nepridám plyn, tak je to potom tichý prejav. Oveľa viac budete počuť obtekanie vzduchu karosérie, keďže je to krabica a to obtekanie vzduchu tu je teda sakra počuť, tak motor vás tu obmedzovať ani ovplyvňovať nijak nebude. Veľká zaujímavosť, keďže to je plug-in hybrid, tak ho budete musieť nabíjať. A budete ho nabíjať pomaly každý jeden deň. Pretože je tu dojazd mimo kombinovaný len 50 km na elektriku, a v meste sa viete dostať niekde na 70 km. Ale to každý deň to miniete, pretože sa auto, ako som povedal, auto sa snaží čo najviac ísť na ten elektrický režim.